Do samotného Oymyakonu je okolo 11-12, tak ukazuje Google. No a ešte samozrejme, že pojazdíme kade-tade a... Pohli sme sa a ideme teraz na poľskú hranicu. Prechádzame poľskú hranicu. Tu. Ale chutí to veľmi dobre. Čo si o to myslíš? Mne to chutí. Pevne. Opúšťame Rigu, mierime do Talínu. Minus 11 a s tým vetrom, čo tak fúka, pocitovo je minus 25 podľa mňa. Ideme skúsiť stúpiť. Uvidíme, ako pekne to ide okolo tomu. Ty kokos to... Znak to vidí z okna tá. Neviem, čo si myslieť. Takto. Moskov City. No poď, Peťko. 3, 2, 1. Ja neverím, že to spravíš. Pozri tam. No tak to mi pekne nitili. A toto je Peťo. Peťo si šiel vziať ťa. Ale keď oni potlačia... No poď, bomba! Budeme môcť blikať autom, čo pôjdu za nami. Ajaj! Tak to vyzerá, čo som vám natáčal celý čas. Nie! Kosto, jak zodrenina, keď to je vlastne ľad. Это не в каждой шторе, не в каждой. Za to sme dostali. O jedno a celý chlieb mi spadol, Oymyakon, pol chladu. My sme fakt došli. Konečne, my sme po 13 000 kilometrov s týmto autom, so Škodou Felicia, 97 ročník, prišli na pol chladu do Oymyakonu. Že či to len tráva horí, alebo čo tam je za požiar, alebo čo tam pália. No, takže sme v Kazachstane. Ideme, skúsime, uvidíme. Mali sme ešte cedulky, ale to rovno tu je vstupku vojakom, takže nechcem sa im veľmi trepať. Pekný tank, veľmi. Máme dobrý výhľad ráno. Dneska malo celý deň pršať, ale neprší zatiaľ, čo je fakt super. A vidíme toto. Teraz druhá. Krásna. Čo krásne? Krásna mena Tenge. No poď. Tak tam sa deti prešli, idem a ja. Ty vole, výhľad je riadny, je to. Jak keby si takých katakomb vyliezol. Tudín, stíhačka. Spotol si stíhačku, jak to je možné?
uši. Aha, sonár. Sme vo výške 4100 asi, alebo 200. Náš vrchol. Hej. Koľko je? Minus 7,5. No ja viac toho ako výjsť z auta nezrobím. Ty kokos, tam nie je nedobre. To spadlo. Gruzínsko láka turistov čoraz viac. Máme tu veľmi veľa turistov aj zo Slovenska. Hoci vybavenie nie je dobré pre televíziu, joj, už ako bání. Stále. Veľmi pekné toto je. Krásne more. A tam ešte vidno Batumi, pozri. Ste v živote nevideli nikdy. Lebo ja určite nie. Som to vidieť. Tak toto krásne vyzerá. To je fakt to je monštrum. Aha, kde my ideme? Okres Trebišov, Slovenská republika. Slovensko, konečne. Zazvonil zvonec a seriálu je koniec. Tak videli ste, koľko vyšlo nakoniec dielov. Prešli sme skoro celých 30 000 km, ak sme pôvodne plánovali. A trvalo nám to presne 3 mesiace. 9 časových pásiem a najnižšia teplota minus 48.